Dobrý deň, vítam vás na tomto kanále. Dnes si pohovoríme o kauzálnej hre. Čo to je, kto sú hráči, o čo sa hrá, v čom prebieha táto hra, aké sú pravidlá. Sú rôzne prístupy k teórii a praxi hier. V najširšej miere sa na teórii hry a praxi hry stavia v americkej politológii. V americkej politológii je to postavené na behavioralizme. To znamená na určitých vzťahových pravidlách, na určitých prejavoch lídrov v rozhodovacích procesoch, prijímaní rozhodovania a podobne. No, v americkej politológii je to postavené na triadických schémach a my pracujeme s päťkovou sústavou. Prečo je teória prax hry, prečo nadobúda význam, alebo bude nadobúdať význam do budúcna? Pretože bežné pravidlá prijímania rozhodnutí, bežné pravidlá realizácie individuálneho kolektívneho spektra hodnôt a potrieb v zmysle systémnom zaniká. Zaniká v informačnom chaose, v informačnom šume, zaniká v princípoch liberálnej demokracie, v zmysle relativizácie tradičných hodnôt a potrieb a do budúcna sa tento fenomén bude umocňovať z môjho pohľadu. Preto bude dôležité zaoberať sa teóriou a praxou hry v zmysle kauzálnom. Čo je taká zásadná premisa pre teóriu a prax hry v kauzálnom zmysle? Možno to zhrnúť do jednej jednoduchej premisy. Nedostaneš sa od tohoto človek, pokiaľ nezaplatíš do posledného. To je o podmienenosti našou civilizáciou, to je o podmienenosti našou kultúrou, to je o podmienenosti nejakého hyperkonzumného diktátu, to je o podmienenosti človeka a systému. No, kauzálna hra na svojom konci odkrýva možnosť výjsť za hranice systému. To je druhá časť všetkého súvisiaceho so všetkým. To je to druhé všetko, ktoré je vnútri človeka. V európskej škole alebo v európskej politológii sa pracuje so statickými schémami, so statickými projekciami, so statickými systémami, ktoré nezohľadňujú dynamiku procesov. Systém je jednoducho chápaný vstup, spracovanie nejakých rozhodovacích procesov a výstup. Ale môžeme túto banalitu rozšíriť do nejakého väčšieho spektra, no v princípe európska škola nemá rozvinutú teóriu a prax hry. V Európe sa s týmito schémami pracuje napríklad režisúra sociálnych hier, to znamená kto je hráč, je rozpracovaná v Rusku. Autori rozpracovali koncepciu, alebo je taká kniha, ktorá sa nazýva Režisúra sociálnych hier. Nebudem sa zdržiavať pri tomto príliš dlho, pretože je možné si na základe tohto názvu nájsť tú knihu, je možné sa s tým zaoberať. Je to postavené na tom, že spoločnosť je štrukturovaná v určitých realizáciách režisúry hier, režisúre v zmysle spoločenských hier, spoločenských v zmysle realizácie určitého hodnotového spektra. Je postavená na realistoch, ktorí sa zaoberajú možno sa ich prežitia. Tomu zodpovedajú pravidlá ich realizácie. Ďalšia úroveň sú moralisti. Tí sa zaoberajú určitou polaritou vzťahov, zaoberajú sa projekciou vzťahov lepšie, horšie, lepší systém, horší systém, lepšia realizácia, horšia realizácia, lepšia ideológia, horšia ideológia a podobne. Ďalšia úroveň sú taktici. Taktici už majú určitý prebytok nejakého potenciálu, energie. Proste sú v nejakom potenciále, rozširujú kód realizácie, realistov.
Taktici už vedia hľadať možnosti nejakej syntézy vzťahov, možnosti nejakej realizácie v zmysle nejakého konštruktívneho riešenia problémov a podobne, udržateľného v nejakom zmysle. No, taktikom nie je jasný nejaký rámec v časopriestore, v nejakom širšom čase, širšom priestore. A tu vstupujú do hry scenáristi. Scenaristom je dostupný nejaký širší kód realizácie v mysle strategickom. Taktici sú činní v nejakom operatívnom rámci, scenaristi už dokážu pracovať v nejakom strategickom rámci v zmysle určitého medzigeneračného prenosu, poznania, vplyvu, energie a podobne. V zmysle energie, v zmysle áno, aj objektívnej energie, to znamená určitých energetických tokov, procesov a podobne, zabezpečenia pre budúce generácie, nejakých zdrojov, ale aj v zmysle nejakej udržateľnosti svojej realizácie, nejakej matrice svojej realizácie, na princípe svojej stratégie. Čo sa týka ďalšej úrovne, to sú ideológovia. Ideologická úroveň, tá už pracuje s určitým priestorom ideálna. S určitým priestorom, ktorý je za hranicami bežne dostupného nejakého vnímania, reflexie, nejakých statických fóriem a podobne. V princípe ideológia. Čo je to ideológia? Je to priestor ideí a logos. Ideál a logos. To je z môjho pohľadu ideológia. To znamená človek na obraz a podobu, logos, ktorý má dostup k určitým informáciám. Ideál, ideológia. No, čo sa týka režisúry sociálnych hier, nevidel som tam, že by to bolo rozpracované v tomto zmysle ideológie. V zmysle režisúry sociálnych hier v princípe môže byť za ideológa považovaný prakticky ktokoľvek, kto dokáže presadiť svoje idei nejakým spôsobom na určitej úrovni. Nechcem zaznávať túto teóriu, v žiadnom prípade, no v zmysle kauzálnom vidie o niečo iné. Hovoríme o trošku iných mechanizmoch. Režisúra sociálnych hier, alebo táto hierarchická štruktúra, zodpovedá v európskej škole alebo v politológii štruktúre hodnôt a potrieb, ktorú spracoval Maslow. Maslowovej pyramíde. Maslow pracuje so štruktúrou základne, to znamená fyziobiologické potreby a hodnoty. To v princípe v režisúre sociálnych hier zodpovedá v realizačnej nejakej fáze, alebo realistom, na úrovni realista. Potom nasleduje u Maslowa úroveň bezpečnosti. Bezpečnosť, nebezpečnosť a tak ďalej. Tu už je určitá polarita. Niekoho dokáže vyhodnocovať tieto procesy ako bezpečné, nebezpečné a podobne. To je úroveň moralistov. Ďalšia úroveň, taktická úroveň. U Maslowa je to postavené na princípoch oni to používajú, autori niektorí to používajú princíp lásky, princíp nejakej spolupatričnosti, princíp nejakých takých vzťahových určitých fenoménov. V princípe ide o nejakú socializáciu alebo nejakú možnosť budovania nejakých sociálnych vzťahov. Ďalšou úroveň Maslowa je potreba úcty. Tu sa to trošku rozchádza s režisúrou sociálnych hier, pretože úcta alebo nejaká potreba úcty, čo týka scenáristov, tam nejde o úctu, tam ide o niečo iné. No, ďalšia vec je, že čo je to úcta, komu prejavuje úctu a za čo. Ako v tejto relativizácii vzťahov a relativizácii určitých foriem, to, čo je považované pre niektorých za fakt, je pre iných hoax. To, čo je pre niekoho fundament ideológie, tradičného hodnôt a podobne, je relativizované v zmysle dezoláti a podobne. Nechcem o tomto, ale tu sa začína taká relativizácia.
Ďalšia vec je, že u Maslova ďalšia úroveň je sebarealizácia. Sebarealizácia je v princípe ideologická úroveň v tej schéme režisúry sociálnych hier. No, čo sa týka sebarealizácie, tu už Maslow z môjho pohľadu už táto schéma nie je funkčná, pretože človek sa môže realizovať na ktorejkoľvek úrovni. Môže byť v sociálno-psychologickom svete moralistov, realistov a môže sa seba realizovať. Môže pre všetky tieto úrovne na princípu sebarealizácie. Môže sa realizovať dokonca na fundamentálnej úrovni fyziobiologických potrieb. Napríklad umelec, ktorý nemá peniaze, no zaoberá sa sebarealizáciou. Alebo vedec, ktorý nemá peniaze, zaoberá sa sebarealizáciou a podobne. Remeselník. Čiže toto je to relatívne z môjho pohľadu. No, čo sa týka režisúry, tá hovorí o princípoch kto. To je subjektom, objektom hry. Maslow hovorí čo. Čo je predmetom tejto hry. Alebo o čo sa hrá. A možno z aké realizácie, akých hodnot a potrieb. Chýba tu nejaký zjednocujúci prvok, alebo zjednocujúci princíp, zjednocujúca metodológia. A to je z môjho pohľadu metóda kauzálnej genézy, matrica kauzálnej genézy. Už sme si to viackrát povedali v viacerých videách, čo to je. Metóda kauzálnej genézy a matrica kauzálnej genézy. Ono sa to zdá byť triviálne. Je to päťková sústava. No, triviálne sa to zdá byť iba do toho momentu, pokiaľ si neuvedomíme, do akej miery podliehame rozhodovaniu na princípoch jednotiek a nul. Do akej miery vstupuje kybernetika do našich rozhodovacích procesov, do nášho života, do systémov našej realizácie, do systémov našej sebarealizácie. V princípe stávame s jednotkami nulami, žijeme s jednotkami nulami a zaspávame s jednotkami nulami. Sú to mobilné telefóny, sú to kybernetické systémy, je to umelá inteligencia a podobne. Trojková sústava medzi týmito jednotkami a nulami je zrkadlový život. O čom som varoval, o čom varujem aj teraz, že toto nie je dobrá cesta z môjho pohľadu. No, začína sa s tým pracovať, už je to rozpracované. No to je stále len trojková sústava, alebo tretí kód, ktorý nie je tretí, je to druhý kód, je to polarita vyššieho rádu. Tretí kód to je živé, energia živého. Kde sa začína taktická úroveň. Dobre, čo je to kauzálna genéza? Kauzálna genéza je päťková sústava, minimálne teda päťková. Kauzálna genéza je postavená na tom, že v prvom archetype z chaosu sa rodí niečo, nejaká prvotná štruktúra, prvotný bod. Tento prvotný bod umožňuje štruktúrovať realitu. Tento prvotný bod, táto prvotná štruktúra sa môže prejavovať napríklad v archetype bojovníka. Je to bod najmenšieho odporu. Prázdny bod najmenšieho odporu, cez ktorý sa realizuje bojovník. V archetype hospodára je to naopak bod najväčšieho potenciálu. To znamená opačne, na rozdiel od vojaka, je to bod najväčšieho potenciálu. Ďalej to môže byť via koncepcii sebauvedomenia ja som. A tu sa dostávame do určitého bodu, kedy to sebauvedomenie ja som môže mať duchovný význam. To znamená ja som, je aj iný, je aj realita, je aj duch, je aj prázdnota, je všetko a je nič. Alebo ja som a nikto iný. Tu sa začína polarita.
Pretože v realite je vždy niekto iný. Dochádzame do druhého bodu, alebo do druhého kauzálneho genetického kódu, a to je polarita. Som ja, ale nikto iný. Alebo naopak, ja nie som a je len druhý. Vzťah otrok a pán, priateľ, nepriateľ, Carl Schmitt, podobne. Tu sa dostávame do bodu, kedy vyrovnanie týchto aspektov, tejto polarity, druhého kauzálneho genetického kódu, prechádza do, ak sa vyrovná konštruktívne, prechádza do stavu syntézy vzťahov, kde sa uvoľňuje určitý potenciál. A v tomto zmysle vzniká určitá sféra. Sféra vzťahov, sféra potenciálu, sféra realizácie a podobne. Ďalším prvkom, ďalším kódom, v prípade, že táto štruktúra, táto sféra je udržateľná, je sebauvedomelá alebo je uvedomelá, poznáme potenciál, ktorý umožňuje táto štruktúra, poznáme rámec tejto štruktúry, vzniká uvedomenie si tohto rámca, vzniká uvedomenie si možnosti udržateľnosti tohto rámca a vzniká štvrtý kód, ktorý vyjadrujem ako ohraničenie celku zdravým zmyslom. To znamená, z tretieho kódu, z určitej celostnosti sférickej sa rodí štvrtý, určitý celok, ktorý sa začína prejavovať v nejakom polysférickom spektre. To znamená, tento celok, v rámci tohto celku ohraničeného, dochádza k možnosti vydelenia v širšej nejakej celostnosti. Z tohto štvrtého kódu môžeme prechádzať, alebo môžeme sa dostať za hranice tohto celku, a to už je piaty kauzálny genetický kód. To znamená schopnosť ťažiskového bodu, ťažiska tohto celku, vyrovnávanie, rovnováha tohto celku a možnosť cez túto rovnováhu výjsť von za hranice celku, bez toho, aby sa tento celok narušil. To je princíp kauzálnej genézy, to je princíp kauzálnej matrice. Matrica je statický prejav a genéza je procesuálny prejav toho istého. To znamená, cez kauzálnu genézu a cez kauzálnu matricu môžeme nazerať na fenomény, ktoré prebiehajú človeku a v realite, ako na statické formy v priestore a dynamicky sa meniace v čase. Môžeme s príkladom na priestor alebo s príkladom na čas. Čo sa týka kauzálnej genézy, ona sa odlišuje. V tomto má spoločné. Prvý bod realisti, fyziobiologické potreby. Druhý bod polarita, moralisti, bezpečnosť. Tretí bod určitý prebytok potenciálu, určitá sféra vzťahov, napríklad u Maslowa je to láska, u riešenia sociálnych hier je to úroveň taktik. Je to relatívne, no v kauzálnej genéze sa vyhýbame týmto subjektivizmom. Láska, neláska a podobne. To je zase polarita. Láska je možná na všetkých úrovniach. V rôznych prejavoch, v rôznych formách. Čo sa týka štvrtej úrovne, v riešení sociálnych hier je to stratég, u Maslowa je to úcta. Tu sa to líši. No, viac to zapadá z riešení sociálnych hier, pretože štvrtá úroveň ohraničenia to je princíp realizácie scenáristu. A v kauzálnej genéze, 5. úroveň, 5. bod, je schopnosť prejsť za hranice. A tu je to v súlade s riešením sociálnych hier, s ideologom, v tom chápaní, ako chápeme v kauzálnej genéze, to znamená idei logosa, idei človeka na obraz a podobu, celostného. Sebarealizácia, áno, je to v určitom spôsobe sebarealizácia. Čiže to zodpovedá Maslowovi v tomto význame. No čo umožňuje kauzálna genéza, na rozdiel od týchto dvoch? Kauzálna genéza umožňuje to, že vy môžete skúmať
systémy. Na druhej úrovni, v druhom kauzálno-genetickom kóde vzniká kauzálna väzba. To znamená, vznikajú polarity, vznikajú duálne schémy, napríklad hore, dole, vo vnútri, vonku, alebo animus anima, napríklad horizontálne, vertikálne a tak ďalej a tak ďalej. Je to v rôznych schémach zobraziť akokoľvek. V zmysle kauzálnej väzby v druhom tomto kauzálno-genetickom kóde. Ďalej, v čom sa líši kauzálna genéza? Líši sa v tom, že nie je to statická forma. Dokonale môže zrkadliť filozofiu dejín, tak ako ju zobrazil Hegel, alebo filozofia histórie, filozofia dejín, pretože socium sa rozvíja v pomalých krokoch. Socium sa rozvíja lineárne v týchto archetypoch. A v týchto archetypoch aj lineárne degeneruje sociálne systémy. Systém sa vyvíja, vzniká polarita, revolúcia a tak ďalej. Buď sa to posunie na kvalitatívne vyššiu, čo je veľmi riedke po revolúcii, alebo sa to vrácia do chaosu. A tak ďalej. Čiže socium ako makrospoločnosť sa rozvíja týmto lineárnym postupom veľmi pomaly. No, u jednotlivca kauzálna genéza umožňuje to, že sa môže realizovať skokovo. Môže sa realizovať z fundamentu, z prvého archetypu, pri seba uvedomenia som, je aj druhý a realita a tak ďalej. Môže vyskočiť kvantovým skokom do 5. kauzálno-genetického kódu. Toto je možné. V starých tradíciách na východe, ale u nás na západe, to bol pastier, ktorý dosiahol osvietenie napríklad, alebo rôzni učenci, ktorí dosiahli náhle nejaké ožiarenie, osvietenie, nejaké idei a podobne. Tieto fenomény existujú a sú. Čiže toto sa líši kauzálna genéza od Maslowa a od prísily sociálnych hier. Že je to možné realizovať skokovo. Čiže kauzálna genéza v určitom zmysle umožňuje to, že zjednocuje subjekty, objekty hry, zjednocuje predmet hry, to znamená hodnoty a potreby, zjednocuje cez tie kauzálnu väzbu priestor toho, v čom prichádza hra medzi človekom a realitou, človekom a kolektívnou entitou a podobne. A zjednocuje princípy tieto hry medzi jednotlivým človekom a aj realitou ako takou. V tomto je z môjho pohľadu kauzálna genéza prelomová. Dobre, teraz ako sa tá hra prejavuje v našej každodennosti? Ako sa prejavuje v súčasnosti napríklad? Ako sa prejavuje v systémoch, ktorým čelíme, alebo ktoré určujú náš život, ktoré nás pripravujú o nervy a podobne? Ako sa prejavuje táto hra? Napríklad taký fenomén, ako je migrácia. V súčasnosti v Európe prebieha vďaka tomuto laboratóriu politického idiotizmu prebieha nekontrolovateľná pracovná migrácia alebo ekonomická migrácia. On sa tu tvári, že to je humanitárna nejaká migrácia, no problémom je tu, že tieto kolektívne entity utekajú pred určitým typom problémov. No, vzhľadom na to, že ide o drvivej väčšine prípadov, ide o úroveň realisti, moralisti, utekajú pred fundamentalizmom, ktorý si so sebou nesú. A vzniká fundamentalizmus. Jednoducho prostého dôvodu, pretože tí ľudia sú na tejto úrovni. Nehovorím, že to je dobré a zlé, no oni sú tak prinútení žiť. Aj chápem, že je to takto. No, nechápem jednu vec. Prečo realizujeme stratégiu budovania kukučieho hniezda?
Prečo to prebieha takto nekontrolovateľné? Prečo tu nie je žiadna schéma, na základe ktorej by sa štrukturovali tieto vzťahy a procesy? Nič takého v Európe nie je. Nie len v Európe, ani u susedov, ani ďalej sú susedov. Nie je to nikde rozpracované. Čo je problém, čo sa týka ekonomickej migrácie? A tu už môžeme zobraziť tieto procesy na princípe kauzálnej genézy. Princípom kauzálnej genézy v tomto prípade je to, že v zmysle kauzálnej väzby môžeme si predstaviť taký typický scenár, veľmi jednoduchý, veľmi taký názorný. Napríklad určitá záujmová skupina, nazvime to archetyp hospodára, potrebuje vytvoriť nejakú ekonomickú zónu, nejaké mrakodrapy postaviť a podobne, kde potrebuje robotníkov. Zoberie migrantov, cez svoje lobistické určité vzťahy, väzby a podobne, vytvorí podmienky na to, aby boli kvázi socializovaní. V zmysle jeho potrieb, jeho realizácie a podobne. V tomto mrakodrape pracujú robotníci. Teraz si tento počet týchto robotníkov v tejto vertikále preneste na horizontálne nejaké možnosti ich socializácie, možnosti zabezpečenia nejakých základných, fundamentálnych životných hodnôt a potrieb. To znamená fyziobiologických potrieb. Veľmi jednoduchá schéma horizontálna, vertikálna, objektívna je v tom, že táto vertikála, tento mrakodrap, aký priestor predstavuje v zmysle bytových domov nejaké štvrti. Koľko je to bytových domov nejaké štvrti. A teraz táto úroveň, ktorá je u Maslova fyziobiologická, u Reichsova sociálny realizmus, ekonomický realizmus, podlieha tomuto archetypu hospodára a je od neho závislá. V prípade, že uspokojí hospodár svoje potreby, to znamená z bodu maximálneho potenciálu, pri vyčerpaní tohto potenciálu vzniká prázdnota a hospodár sa potrebuje zbaviť tejto skupiny, pretože to nezodpovedá ekonomický záujem. Títo migranti sú ponechaní na pospas buď sebe, alebo štátu, alebo tej kolektívnej entity, do ktorej prišli. A tu sa začína meniť archetyp hospodára na archetyp bojovníka, na archetyp vojaka, politika a podobne. Vzhľadom na to, že tá entita potrebuje nejakým spôsobom žiť, potrebuje nejakým spôsobom sa realizovať. Čiže ten potenciál, ktorý sa vytvoril preto, aby sa uspokojili nejaké potreby tohto archetypu hospodára, sa začnú strácať v štáte cez potrebu zabezpečenia bezpečnosti. A tu dochádza k zaujímavému fenoménu, ďalšiemu takému páru, kauzálnej väzbe, animus a anima. Animus je to aktívny prvok, aktívny princíp. Anima je pasívny prvok, pasívny nejaký princíp. Nie v zmysle dobre, zlé, nie v zmysle muž, žena. Je to v zmysle prirodzenej nejakej štruktúry, dynamiky spoločenských vzťahov. Spoločenských vzťahov. Animus pasívna, to znamená možnosť prijímania aktivity. A animus aktívny, možnosť dávať nejakú aktivitu. To je princíp fundamentálny. Opakujem, nie mužský a ženský. Je to princíp nejakého spoločenského pohybu. Vnútorný, vonkajší priestor a podobne. Teraz sa tento archetyp hospodár pôsobil v tej štruktúre ekonomických záujmov ako animus, aktívny. Aktívne riešil svoje záujmy, aktívne sa snažil začleniť týchto migrantov do nejakých svojich procesov. Táto kolektívna entita migrantov sa správala ako anima, pasívne prijala túto hru, realizovala sa tam. Teraz sa mení dynamika v tom, že záujmy hospodára sú uspokojené, dochádza k realizácii, sú uspokojené, systém je zavretý, migranti sa realizujú mimo svojich pôvodných nejakých aktivít, profesí a podobne.
a začína sa prejavovať táto entypa v zmysle animus. Začína naväzovať svoje záujmy, naväzovať svoje princípy, svoju kultúru a podobne, aby sa udržala. To znamená, z úrovne realista sa transformuje na úroveň moralistu. Do polarity u Maslova je to hodnota, potreba bezpečnosti. To znamená, táto entita sa stáva potenciálne nebezpečnou pre pôvodných obyvateľov. To sú logické mechanizmy. To nie je hodnotové nejaké axiomy, to je prosto funkčnosť tohto v realite. Teraz sa táto polarita začína meniť. Animus sa mení na animu a podobne. Začínajú vznikať no-go zóny, začínajú vznikať svoje pravidlá, svoja hra a podobne. To je ekonomická migrácia. Začínajú vznikať určité štruktúry riadenia svojich procesov v týchto uzavretých komunitách. Začínajú vznikať určité lídry, určité schémy riadenia, ktoré nezodpovedajú pôvodným systémom. Začína sa chaos. Prehlbovanie chaosu. V extrémnych prípadoch, to znamená v tom, čo vidíme v západnej Európe, a už to prichádza aj k nám, je to, že do rozhodovacích procesov začínajú tieto entity vnikať. Začína sa štiepiť systém ako celok. A to hovoríme stále o ekonomickej migrácii. No, v tomto laboratóriu politického idiotizmu, budujúceho stratégii kukučieho hniezda problémy, nič viac, je to v podstate len prípravka na to, že táto ekonomická migrácia sa s najväčšou pravdepodobnosťou zmení na migráciu klimatickú. A to už nebude tak jednoduché. Napríklad voda, zdrojové a podobne. Blízky východ, Afrika. Nechcem zase zachádzať do detailov, no problém je ten, že ako povedal profesor Pastor, jeden z najväčších umov slovenskej politológie, z môjho pohľadu, povedal takú zaujímavú vec, že šaman určitej prírodnej kultúre dokáže z vnútornosti barána vyčítať viac informácií, ako dokážu u nás na západe vyčítať politickí analytici z rôznych prieskumov, schém a podobne. Ja sa nevyhýbam týmto fenoménom, práve naopak. Problémom je, že my nevieme čítať tieto informácie. Problém je, že my na masovej úrovni nedokážeme prijímať rozhodnutia v rámci tejto schémy alebo týchto tradičných škôl, princípov, prístupov. No, kauzálna genéza umožňuje to, že dokáže nazerať aj na fenomény. Dokáže ich projektovať, dokáže ich skúmať a podobne. No to je na úrovni 5. kauzálno-genetického kódu. Teraz si predstavte, že v zmysle toto stále, čo sme hovorili o ekonomickej migrácii, stále sme hovorili o nejakých štruktúrach, ktoré prišli do systému, ktoré sú stabilizované, nejakým spôsobom boli stabilizované, nejakým spôsobom etablované. No teraz si predstavte klimatickú migráciu, ktorá prichádza do priestorov prázdnych, kde nič nie je okrem zdrojov nejakých. Predstavte si teritorium, kde nič nie je a príde tam určitá skupina, entita, ktorá sa chce realizovať nejakým spôsobom. Tam už zaniká bežné chápanie bezpečnosti, fyziologických potrieb, nejakej režisúry sociálnych hier. S týmto môže pracovať jedine z môjho pohľadu. Stále hovorím o môjom pohľade. Jedine cez kombináciu kauzálnej genézy, v rámci ktorej sú dosadené premenné archetypov sociálnej realizácie. To znamená tých archetypov, ktoré sú prítomné, funkčné a činné v každom systéme. Latentne alebo prejavené sú prítomné všade. Vo všetkých dobách, vo všetkých priestoroch spoločenskej reality. To je princíp hospodára, princíp vojaka, bojovníka, princíp učiteľa a ďalších.
iná štruktúra tu pracovať nebude. Môžeme sa zaoberať svojimi ilúziami o tom, že dokážeme toto udržať, dokážeme toto riadiť, nie, nedokážeme. Ten, kto to pochopí na úrovni strategického riadenia, tak z môjho pohľadu bude dominovať. Udrží sa ako suverén na svojom teritóriu. To je môj názor, opäť na svoj názor. Ja v žiadnom prípade nechcem zaznávať migráciu, v žiadnom prípade nechcem tu hodnotiť, hádať všetky do jedného vreca, no žiaľ, problém je ten, že na týchto fundamentálnych úrovniach fungujú kolektívne mechanizmy. Povedomie, nevedomie a podobne. Koľko je tam uvedomelých jednotlivcov v rámci týchto skupín, ktorí prídu, realizujú sa konštruktívne, v zmysle pravidel, ktoré boli prítomné v tej realite dovtedy, pokým neprišli, a udržiavajú, pretože je to logické, pretože je to udržateľné, pretože to má zmysel. Má zmysel prísť niekam a dodržiavať tie pravidlá, ktoré sú tam funkčné stovky rokov napríklad, z môjho pohľadu, ktoré umožňovali udržať tento systém stovky rokov. Pretože ak prídem niekam a snažím sa tam navázať svoje pravidlá, rozvalím tento systém, zruším ho, naruším ho. To znamená, utekám pred problémami a prinesem si tie isté inde. To nemá zmysel. Ja som bol tiež som odišiel za prácou do zahraničia na konci 90. rokov. No, ja kde som prišiel, prešiel som celú Európu, no nikde som nenaviazoval svoje pravidlá, nikde som nenaviazoval svoje princípy, vzhľadom na to, že to nebolo potrebné. Prišiel som do iných kultúr, no v zmysle Európy nie úplne iných, v zmysle Európy to bolo harmonické pre mňa. No, dokázal som sa realizovať do úrovne taktika. To znamená, že som mal svojich priateľov, mal som svoju realizáciu, mal som svoje možnosti obživy a podobne, bez toho, aby som mal potrebu naväzovať svoje nejaké hodnoty, potreby, nejaké ilúzie a podobne. Čiže ja som bol pre ten systém bezpečný. No, to neznamená, že to sa deje na masovej úrovni v Európe. Práve naopak. Je to sporadické. Tu prerušíme toto video, alebo ukončíme túto prvú časť tejto širokej témy. Pretože to, do akej miery je možné systémy transformovať v tomto zmysle, závisí od ideologickej úrovne. Od ideologickej a strategickej. Ďakujem za pozornosť. Ak máte otázky, zadávajte. Dole v popise je možnosť pozrieť si tohto videa na iných kanáloch, na v iných systémoch, alebo na YouTube, Telegrame, na Instagrame a podobne. Čiže ak máte záujem, zadávajte svoje otázky, ak vás táto téma zaujíma. Ak nie, ja vám ďakujem za pozornosť. Dovidenia.